Katolícka cirkev tvrdí, naša viera je jediná pravda. Ale ak by pravda bola len jedna, prečo každý národ veril niečomu inému? A prečo existujú posvätné knihy, ktoré boli napísané dávno pred Bibliou? Hinduizmus, védy, posvätné hinduistické texty sú staršie ako Biblia o tisíce rokov. Obsahujú mýty, bohov a morálne zákony. A miliarda ľudí im verí dodnes. Egyptská kniha mŕtvych je staršia ako Starý zákon. Pre Egypťanov bola absolútna pravda to, čo dnes nazývame mýty. Prečo by sa Biblia mala odlišovať? Grécko a Rím, Homérove eposy, príbehy o Diovi a Poseidónovi. Aj tie formovali celé národy. Ľudia stavali chrámy a obetovali im životy. A dnes ich považujeme len za legendy. Pointa. Biblia nie je prvá, nie je jediná a už vôbec nie je univerzálna. Je to len jedna kniha medzi mnohými, ktorá sa presadila politickou silou Ríma, nie tým, že by bola pravda